Od 25. augusta do 3. septembra tohto roku si po dvojročnej prestávke dali najrenomovanejší výrobcovia sveta zraz opäť na Funkausstellungu v západnom Berlíne. Nový televízny systém, o ktorom ste už možno počuli pod skratkou HDTV, pochádza z anglických slov High Definition Television, čo u nás voľne prekladáme ako televízia s vysokou rozlišovacou schopnosťou. Dôvodom, prečo popredné firmy pristúpili zhruba v roku 1986 k vývoju tohto nového systému, sú predovšetkým nedostatky dnešného vysielania, ktoré sa už nedajú len s dokonaľovaním televízorov v podstate vylepšiť. A preto v Európe i Japonsku vznikla HDTV. Jej prvým základným znakom je zdvojnásobenie počtu riadkov, čím mierna zrnitosť takmer úplne zaniká. Iné nové kvality televízorov predstavila japonská Toshiba. O nej je už dlhšie známe, že sa stále snaží o vývoj priestorovej televízie, takzvaného trojdimenzionálneho obrazu. I tu sa ujala pre názov skratka 3D TV, teda 3D TV. Hoci oproti predchádzajúcim systémom už na sledovanie priestorového obrazu nepotrebujete dva televízory, stále tu zostali nevyhnutné okuliare, potiahnuté tenkou vrstvou tekutých kryštálov. Tie sú spojené s príjimačom, ktorý riadi zatemňovanie striedavo jedného alebo druhého skla okuliarov 50-krát za sekundu. Tým sa odstráni blikanie obrazu, ktoré je bez okuliarov veľmi silné, pretože obrázky vysielané televíziou sa veľmi rýchlo striedajú. No a vznikne súčasne priestorový dojem scény. Po veľmi úspešnej ére Walkmana, ktorý slávil mimochodom práve tohto roku svoje 10. narodeniny, stavila firma Sony na ďalší nový trend s názvom Discman. Konečne o prenosných prehrávačoch compact diskov sme už počuli. No a toto je jeho zatiaľ najlepší predstaviteľ. Malý Discman bol doplnený špičkovým digitálnym ekvalizérom, ktorý umožňuje vopred naprogramovať zvukové zafarbenie každej skladby na disku. Doslova vlnu nadšenia však vyvolalo medzi motoristami navigačné zariadenie, ktoré na tohtoročnom Funkausstellungu pod názvom Travel Pilot predstavila firma Bosch. Základom technického vybavenia cestovného pilota je palubný počítač s obrazovkou, ktorý má všetky informácie o dopravnej sieti miest uložené na kompaktnom disku. Ďalej snímače pohybu kolies, ktoré zaznamenávajú a spracovávajú počet obrátok kolies a smer ich natočenia, čím dostáva palubný počítač dokonalé informácie o pohybe vozidla. No a veľmi dôležitá je kábelová sieť, ktorá je mimo auta, pod povrchom alebo v blízkosti vozoviek mesta. Spomínanou sieťou, ktorá je v meste napojená na centrálny počítač, sa šíria informácie o všetkých komunikáciách, o obchádzkach, o dopravných zápchách a podobne. Ak sa teda vodič stojaci na jednej ulici v neznámom meste chce dostať povedzme k hotelu na inom konci mesta, jeho palubný počítač, komunikujúci so sieťou mimo vozidla, mu okamžite ukáže plán mesta, pričom určí polohu auta a polohu cieľa. Môže však ukázať len príslušnú štvrť s názvami hlavných ulíc a budov. Po rozbehu auta ho začne počítač malými šipkami na mape a zvukovými znameniami, kam má odbočiť, postupne navádzať k cieľu. Ako prechádza mestom, tak sa postupne menia mapky štvrtí, aby mal vodič stále informáciu o tom, kde práve je. Stále sa pritom vyhýba všetkým dopravným zápcham a obchádzkam. Denne tak len pri pár jazdách dokáže ušetriť i niekoľko litrov benzínu.